Takže čaute, máme tu nový crash test Black Edek karbobrusky. Ideme ju búchať kladivom. Takže čakal som, že bude menej odolná, ale tak musel som povoliť pár šrobov. Už tu máme kryt dole a pár šrobov. A ideme ju ešte rozobrať. Takže už tu povolené šrouby. Nejaká vlastná brytka. Namahalom boji sa mi podarilo dostať do vnútra. To by sme vlastne už mali rozobrať tú celú prvú brusku. Idem. Takže toto sú zbytky z našej karbobrusky. Dobre, tak čaute.